Dostal som krásny quest, Bitcoin reprezent, spraviť ďalší track, Československo je späť. Zdravím Kristiana, moje DNA, tank za Česka, stinu mining guide live na chain cam je čest. Trezor ty je v kapse, náš havený rozpustiť svoj stack. Big tribute police, aj keď je už dead, no neva. Hneď na 2021 supluje náš prevrat. Pepa Tetek, Srka, Flat White ide na stage. Zdravím Slasha, Stika Bros Legends. Slash Pool je už síce brains, no borci máte to rešpekt. Zdravím Leu, CEO Vexlu, platonická láska všetkých bitcoinerov veru. Bitcoin back, požička cez Firefish. Všetko je dnes možné, byty si priemysel už fakt či aj pre náročných. Žujem biomasičkou, čítam kryptomagazín. Svet sa zbláznil, Maroška nám tlačí skemerský narratív. Honey Badger, a.k. Medojed, chilluje vzduch v Prahe. Dominik Stroukal minuál prednáša v sále. Rakúska škola ekonomie, jeho šálek. A aj keď platíme dane, tak fakujeme na ne. Kicom sedí na pive, kýva mu, nech dáme ďalšie. Díky bracho za track, stoka na kanále je mazec. Obrovský kus práce, dennodenne máme update. Šarlatánska analýza, to the moon, veď jasné. Skenujem QR, idem na obed cez Querko, knedliky a sviečková za LN Jesen Berto. Nainštaluj Blink, nauč to aj čašničku, daj jej dýško, máš jej číslo, díky Mario za fintu. A ešte nehádžeme flintu, dožita brains miner do každej domácnosti, poprosíme slepý štát. General Bytes ATMs do každého vchodu, Fiat 1 my ďakujeme, všetkým až do hrobu.